Jak sa to neopakuje, dobre? Poď sem. Dýchni na mňa. Bo z teba rázi. Ale ja nedoháňam to, že nežerem. Mojím chvostom len tak. Povedal som ti, aby si sa namaľovala, nie? Som myslela, že ide o vnútornú krásu. Ale ty si vo vnútri skazená. Ty si stále myslíš, že si nejaká kuriatko. Ne, nie si kuriatko. Ty si záprdok. Takže takto. Máte 3 pokusy na to, dotrepať sa na túto čiaru bez pádu. Ak nezvládnete ani toto, tak letíte. Jednoducho letíte. Pretože bez základnej koordinácie vás poriadny catwalk v iličkách jednoducho nenaučím. To sa nedá. Nech sa páči. Ty čo je? Potrebuješ nejakú špeciálnu žiadosť? Spremýšľam cestu. Je to rovno, dojdi. No, takto. Keby si na tých špachtličkách mala trošku kúsoček zadku, tak máš nejaké ťažisko. Ale keďže nič nežerieš, tak tvoje ťažisko je niekde medzi tvojimi lopatkami, ktoré ti mimochodom z chrbta trčia ako vertikálne zadné kozy. Čo ty myslí vertikálne? Však zvisle. Aha. Býva zvykom, že jedna baba z kurzu dostane od našej agentúry zmluvu. Ale ako tak na vás pozerám, tak... Nereu, chceš klobásu? Ale nie. To je výborný nápad. Môžem? Jedz. Chcem mať len istotu, že nie si chorá. Nechajte ju. Snažím sa jej pomôcť. To je 90% na... Ty. 90%. Bež. Dobre. Dojedz to. A potom sa pridáš, áno? Počúvaj ma. Ty si roztrasená. Pretože si celý večer a celú noc chlastala. Také dievčatá tu jednoducho nechcem. Nechcem. To zvládneš. Chce Dobre. Mi grcať. Vidíš aj mne. No bravo. Je to veľa lepšie. Vidíte? Kúsok klobásky v žalúdku a hneď lepšia chôdza. Teraz po ty. No. Tak. Ako vidíte, modeling je tvrdá práca. Vyžaduje si jednoducho disciplínu. Stále sa budú chcieť s vami ožierať nejaký bohatý nadržaný chlapi. Nožný, fuj. Bohatý. Hokejisti, fotbalisti, fuj, politici. Ale jednoducho, vy nemôžete s nimi piť, pretože alkohol má veľa cukru. Tak, ako tu má kolegyňa nábeh na rôzne problematické partie. No čo? Ty čo kúkaš? Premýšľaš nad cestou? Potrebuješ navigáciu? A hlavne, keď chlastáte, neudržíte rovnováhu. Jednoducho, neviete udržať rovnováhu. No. V živote modelky je veľa nástrah a lákadiel, ako je chlast a drogy. Ale napríklad, ak chcete fotiť kampaň pre Chanel, tak jednoducho nemôžete chlastať. Nemôžete piť. Modeling. Modeling je obeť a odriekanie. Adrian. A tu máme živý dôkaz. Živý dôkaz človeka, ktorý si nevie nič odrieknúť. Máme tu živý dôkaz človeka, ktorý hneď všetko vzdá a v živote nič nedokáže. Nikdy nič nedokáže. Ale modeling je aj krásna vec a občas sa v ňom dejú aj zázraky. Vieš, ja si myslím, že pod tou maskou si celkom dobrý človek, milý. Myslím, že nevydržíš ani týždeň. Takto.
Každý týždeň tu máme takú malú prehliadku, či skôr prezentáciu. A vždy po tejto prehliadke, alebo skôr prezentácii, sa rozhodneme, kto z vás tu zostane a kto nie. A po troch týždňoch ja dúfam, že z vás zostane aspoň jedna, s ktorou podpíšeme zmluvu a budeme ju zastrešovať.